Dobrý deň, prajem. Tak si urobíme taký prehľad o všetkých marketingových nástrojoch, ktoré možno vlastne využívať v Travel Date. Ja to skúsim urýchliť, aby to video nebolo príliš dlhé a aby sme si ukázali, ako veci fungujú. Začneme s pop-up oznámením, čo patrí medzi marketingové nástroje, hlavne na prezentovanie nasledujúcich akcií. To znamená, že vy môžete posúvať rôzne aktivity, akcie a čokoľvek. Je tu možnosť medzi modálom, medzi bannerom, otvárateľným bannerom a kombináciou modál. Čo znamená banner sa zobrazí tu dole, to znamená recenzie sa posunú a banner ostane pod týmto oknom ohľadom cien. Banner môže byť klikateľný, to znamená, že si kliknem a otvorím si nejakú akciu. Modál mi zablokuje celý rezervačný systém s tým, že ho musím odkliknúť. Je možné to robiť pri každom nejakom pohybe a je možné to robiť tak, že to nebude otravovať, to znamená raz za 24 hodín. To znamená, následujúcu akciu viem prezentovať hosťovi tak, že mu zablokujem celé okno, on si na to klikne a tá akcia samozrejme môže byť kombináciou, že bude na banneri, na banner si on môže kliknúť a otvorí sa mu už priamo popis na nejakú akciu. Takže to je jedna z takých tých hlavných možností, ktorým sa dá využiť. Viete si to potom definovať, že či to má byť tam, kde sa host díva, alebo kde si robí, kedy sedí. Takže to sú rôzne možnosti. Poďme ďalej. Oznámenia. Oznámenia sú charakterizované ako informácia pre hostia, ktorú viete definovať v rôznych krokoch. Môže to byť definované pre pozitívne udalosti, to znamená využite promokóda v tom a v tom čase, alebo na izbe vás bude čakať darček, alebo v nejakých negatívnych súvislostiach, to znamená môžete z dôvodu zvýšeného hluku, z dôvodu zvýšenej prašnosti, aby host bol vlastne informovaný. Samozrejme môže to byť ku čomukoľvek, ja neviem, sanitačný deň pre wellness a podobne. A je to hlavne v tom výhoda, že host to môže dostať do potvrdzujúceho e-mailu a tým je malá šanca, aby sa potom mohlo niekde sťažovať, že recepčná mi to predsa nepovedala a blabla okolo toho. Takže tu sú možnosti, kam je možnosť vlastne to umiestniť. Ak by som chcel robiť to prekvapenie pre hostia, tak by som to dal len zobraziť do e-mailového potvrdenia. Ak by som to chcel prezentovať normálne na po krokoch hostovi, tak to vám vlastne prezentovať po jednotlivých krokov. Môžem si vybrať aj farbu, to znamená, že ak to bude niečo, čo chcem zvýrazniť, tak viem to dať do červenej a hostia by bol jasne zvedomený, že tam niečo sa deje. A zase to je termín pobytu alebo deň rezervácie, to znamená, že kam sa pozerám a kedy sedím a robím tú rezerváciu, viem si to definovať takto. A oznámenie môže byť rôzneho typu charakteru, to už bolo vlastne vysvetlené. Dobre, poďme ďalej. Oznámenia, nič. Recenzie. Recenzie aktuálnejšie v tomto starom modulu sú vlastne len manuálne vkladané, optimálne ich vkladať, stále ich aktualizovať, aby tam neboli, ja neviem, dvojročné, trojročné, aby tam boli maximálne tak mesiac, dva staré. Jazyk znamená, že vlastne host v ktorom jazyku si otvára rezervačný systém, tie recenzie sa mu vlastne otvoria. Nie je to o tom, že v akom jazyku rozpráva ten host, ale v akom jazyku sa vlastne budú otvárať tomu hostovi tie recenzie, a to z toho dôvodu, že môže si ich prečítať a vrátane ešte nejakých informácií k tomu. Recenzie aktualizované máte, to je momentálne vidieť, sú tu. V prípade, že viac ako 3, tak vlastne aktuálne, keď niečo robím, tak by sa mali preklikávať na ďalšie. Takže nie je potrebné sa keby umiestniť ich len 3, lebo sa zobrazujú len 3, ale je možné ich dať viacej, oni sa potom budú rôzne preklikávať, takže to je taká stále zmena na tej webovej stránke. Dobre, poďme ďalej. Hodnotenia. Toto čiastočne využívate, zrejme používate iný modul, hodnotenie na vyžiadanie si spätnej väzby. Bez toho, aby si host riešil nejaké veci na sociálnych sieťach, viem si tu nadefinovať buď 0. deň odchodu, alebo 1 deň po pobyte. Vypíšem si tu nejaký predmet toho e-mailu. Sú tu aj premene, ktoré sa automaticky doplňajú. Vypíšem tu ďalej buď nejakú vlastnú šablónu, alebo tu vložím nejaký text.
kde poďakujem hostovi za pobyt a vyžiadam si. U nás samozrejme je možnosť dávať aj nejaké otázky, vy používate externý systém, ktorý vám vlastne potom tam zrejme hodnotíte niekde inde, ale môže si aj teda definovať. Môže byť textová odpoveď, číselné hodnotenie, alebo potom áno, nie možno, podobné možnosti. Takže toto je v rámci hodnotenia. K tomu samozrejme patrí aj druhá strana. Uvítacie e-maily. Uvítací e-mail je definovaný hlavne pre dôvod minimálne napísať hostovi, že teším sa na váš príchod. A ďalšou vecou potom môže byť ponúknutie hostovi nejaký upsell, doplnkové služby a podobne, alebo môže to byť zase nejaká konštruktívny e-mail, kde bude mať host informácie o tom, kde má zaparkovať, kde má čo urobiť, odkedy je otvorený wellness a podobné informácie. Tu si definujem počet dní pred rezerváciou, to znamená, že ak si tu dám napríklad, že 2 dní pred rezerváciou, ale host bude rezervovať len jeden deň, znamená to, že aj takýto host, lebo je to vlastne maximálny počet dní na rezerváciu odoslanie, tak znamená, že aj keď bude jeden deň rezervovať, tak vlastne dostane tento uvítací e-mail. Uvítacie e-maily je potom možnosť v kategórii rezervácie ich vypnúť v prípade, že host nepríde na pobyt, tak recepcia stornuje pobyt vlastne priamo v Horci hostovi, tak optimálne vyšla do rezervácie a zastavila tieto e-maily. Takže to je len taká súhra. Dajú sa vložiť prílohy, dajú sa tu zase vložiť nejaké informácie, to už som bol spomínal, tých typov tých e-mailov. Hodnotenie, uvítacie e-maily, webový widget, to sme si ukazovali a v podstate webový widget je také niečo na sumár z webovej stránky, to by som skôr, to ma nemáte. Je to taký výcuc, to znamená, je také nenásilné okno, úplne, to znamená, že je to také dýchanie, ktoré tu je a je tu maličká ikonka, na ktorú keď si ho klikne, tak je to vlastne sumár, model si definuje, čo tam chce mať, ale vlastne keď si chcem pozrieť balíčky, tak mi to vyhodí všetky balíčky, a keď si to pozriem nejaké recenzie, si chcem ešte pozrieť, tak si viem prečítať nejaké hodnotenia. Samozrejme, keď som chcel nejaké darčekové poukážky, tak mi to si vyhodí darčekové poukážky. To znamená, to taký výcud, aby host nechodil stratený po celej webovej stránke, ale vlastne na jednom mieste má všetko vrátane možnosti urobiť si rezerváciu. Takže toto je kvázi takýto widget. Recenzie, newsletter nie je funkčný modul, na to už máte vlastne iné externé moduly, ale vlastne hostia, ktorí potvrdzujú interní odberateľia. No, toto ja teraz asi nezobrazím, by som tu musel hľadať. A hostia, ktorí potvrdili pri procese rezervácie, že chcú byť informovaní ohľadom newsletterov, tak sú v tomto zozname, ktorý tu bude. Takže tým pádom viete sa dostať aj k takémuto zoznamu, kde sa dajú potom posielať e-maily a zasunúť, vložiť týchto hostí do marketingových listov. Piktogramy si viete urobiť rôzne. Piktogramy sa dajú dávať len na 2 úrovniach a to je na úrovni hotela, to znamená tu, a na úrovni izieb. Aktuálne to ešte nie je urobené, pretože tam nemáte piktogramy na úrovni izieb, ale vyzeralo by to potom obdobne ako tu. To znamená, že takto by sa potom zobrazili piktogramy s nejakým pop-up oknom a informácie o tom, že čo to znamená. Takže z tohoto asi všetko. Promokód myslím, že nie je potrebné vysvetľovať. Objednávky v predstihu, ADPčko, to znamená last minute, first minute. Aktuálne myslím, že nevyužívate, ale využívali ste vidieť, že vo veľkom miere v minulosti pomáha viac menej podporiť akcie. Ono je to vždy vlastne viaže sa to na ponuku. To znamená, last minute a first minute nefunguje ako samostatná jednotka, ale vždy sa to viaže na hotelovú službu alebo hotelový balíček. Tak to znamená, že host môže vidieť, wellness pobyt a potom môže vidieť wellness pobyt v zátvorke last minute. To znamená, že host, ktorý už ide na poslednú chvíľu, tak si môže takýto pobyt kúpiť za lacnejšie. Samozrejme, hotel sa potom kryje nejakými stornom podmienkami. Takže
toto je potom zase first minute, vedia sa vlastne propagovať maličky smerom dopredu. Potom je ďalšia takáto možnosť, to sú akciové pobyty. Akciové pobyty sú výhodné v tom, že skôr pre typu hostí, ktorí veľmi tým percentám nerozumejú, tak viete povedať hosťom, že bývaj 4 noci u nás, zaplatíš za 3 a sme si kvit. Znamená, že host môže vidieť takisto wellness pobyt a potom wellness pobyt 1 noc zdarma. Tam odprezentovaná, takže tam potom vidie aj cenu a cena by mala byť plus minus hodná. Už je na tom, že či bude cena, respektíve zľava sa uplatňovať aj zo služieb alebo len z ubytovania. A z toho vlastne vyjdú potom tie presné percentá. Takže to ste čiastočne využívali, myslím, že aktuálne tam nič nebeží. Všetky tieto, aj noci zdarma, aj ADPčko sa vytvára na tomto mieste, ale v kalendári FlexiExcel si potom viete ich aktivovať. A to je tu. To sme v zlom hoteli. Tak, aktuálne tu nič nie je. Takže tu by sa zobrazilo potom aj ADP alebo noci zdarma, kde by ste si potom vedeli cez generátor aktivovať vlastne celú službu. Takže vrátane tohoto, myslím, že na celý. Potom sú tam ešte povinné služby. Povinné služby skôr slúžia na účel akýby marketing, jakých Vianoc, Silvestra, keď nechcete, aby vám tam behali hostia bez Vianočnej večer, s Vianočnou večerou a niekto by to potom musel kontrolovať, tak vlastne sa vie určitá služba naviazať priamo na všetky balíčky, všetky hotelové služby a tým pádom vlastne tí hostia si musia zakúpiť takúto vec. Takže toľko. A cenotvorbu, asi by som potom na tie všetky nástroje cenotvorby robil ďalší spôsob nejakého takého krátkeho videjka, aby to zase nebolo nejaké extra pridlhé celé toto. Takže v prípade, že by vás niečo nebolo jasné vrátanie týchto rôznych marketingových nástrojov, tak je treba dať vedieť a môžeme ešte to rozviesť do nejakých viac detailov alebo si urobiť na to meeting. Ďakujem pekne za pozornosť. Majte sa pekne.